Keď si pozrieme viaceré testy zobrazovacích technológií v televízoroch, rozhodne musíme potvrdiť, že na prvých priečkach sa drží technológia OLED. Určite budú so mnou mnohí súhlasiť v tom, že jej obraz sa najviac zo všetkých technológií dostal k obrazu CRT obrazoviek, ak ho dokonca aj neprekonal v kontraste. Čo iné môže byť tak lepšie ako poriadny zážitok z filmu vďaka inovatívnej technológii obrazu. No a keď to ešte doplní aj priestorový zvuk, začnete rozmýšľať, či sa ešte oplatí chodiť do kina. Nespornou výhodou OLED panelov v televízoroch je to, že nemajú žiadne podsvietenie, a teda každý jeden obrazový bod sa dá ovládať samostatne. Vďaka tomu sa OLED televízory vyznačujú nielen čo najvernejším podaním celého spektra farieb, ale najmä čiernou farbou. OLED Black tak prináša značný kontrast oproti iným technológiám. Vysoká úroveň kontrastu pritom prináša hĺbku všetkým farbám a pomáha odhaľovať aj tie najmenšie detaily a textúry obrazu. K živým farbám a ostrému obrazu môže dopomôcť aj obrazová technológia označovaná ako HDR. LG je veľkým podporovateľom využitia technológie HDR, čiže High Dynamic Range, alebo teda v preklade technológia vysokého dynamického rozsahu obrazu. Najvyšší modelový rad tak dostal súbor technológií nazývaný 4K Cinema HDR. Televízory podporujú takmer všetky typy technológií HDR, medzi ktoré patrí HDR 10 Pro, Dolby Vision HLG Pro či Advanced HDR od spoločnosti Technicolor. O zobrazenie obsahu vo vysokých detailoch a vyladené ozvučenie sa pritom postará najnovší procesor Alpha 9 už druhej generácie. Práve ten je s pomocou umelej inteligencie schopný zvyšovať kvalitu obrazu a aj zvuku. Ide o funkcie AI obraz a AI zvuk. Procesor k tomu využíva algoritmy strojového učenia, s ktorými dokáže analyzovať milióny druhov obsahu získaného z celého sveta. Navyše, s podporou svetelného snímača vie automaticky optimalizovať jas obrazu tak, aby bol jednotný, bez ohľadu na okolité prostredie. Procesor sa tiež postará o prevzorkovanie spracovaného signálu na vyššie rozlíšenie. Vhod to príde nielen pri modeloch s rozlíšením 4K, ale najmä pri vôbec prvom OLED televízore s rozlíšením 8K, ktorý LG vyvinulo. A aby bolo aj ovládanie zariadenia čo najpohodlnejšie, vývojári ho vybavili špeciálnym diaľkovým ovládačom s názvom Magic Remote. Ten pritom funguje podobne ako počítačová myš. Ovládač je intuitívny, teda prirodzene nasleduje pohyb ruky. Vášniví hráči hier určite ocenia rýchly čas odozvy a plynulý pohyb. No a menšie oneskorenie sa postará o plynulejšiu akciu v reálnom čase. Technológia OLED si už medzi spotrebiteľmi vo svete našla mnohých priaznivcov, no kvalitu obrazu ocenili aj v odborných kruhoch. Napríklad model televízora OLED C9 s uhlopriečkou 55 palcov zozbieral už viacero ocenení. Jedno z posledných je napríklad udelenie historicky najvyššej známky 82% od laboratórií D-testu. LG pritom už dlhodobo inovuje nielen televízory, ale aj zvukové zariadenia v podobe tzv. Soundbarov. Tie v sebe spájajú dizajn a funkčný zvuk v minimalistickom vyhotovení. Príkladom je aj model LG SL8Y, ktorý si prináša hudobný výkon 440 W v kombinácii s technológiou Dolby Atmos. Vyvíjali sme ho v spolupráci so spoločnosťou Meridian. Zariadenie podporuje rôzne vstupy a možnosti pripojenia, ako sú HDMI, optický kábel a samozrejmosťový aj Bluetooth. Soundbar je schopný vytvoriť širokú zvukovú scénu a dvíha zvuk na úroveň uší používateľa. K príjemnejšiemu zážitku spočúvania prispeje aj reprodukcia vo vysokom rozlíšení so vzorkovacou frekvenciou až 96 kHz a 24-bitovou hĺbkou. No a ak by aj niekomu bolo 440 W málo, môže si celkový výkon zvukového systému zvýšiť. Soundbar SL8Y sa dá rozšíriť ešte o ďalšie reproduktory pomocou zariadenia SPK8S. Bezdrôtový zadný reproduktor tak pridá dva audiokanály a zvýši výkon celého systému o ďalších 140 W. Kombinácia OLED televízora a soundbaru z dielne LG môže zaujať aj náročnejších používateľov. Práve vďaka moderným technológiám im môžu tieto zariadenia priamo v pohodlí obývačky sprostredkovať podobný audiovizuálny zážitok ako v kine.